Čo majú reality spoločné s umením? Pre nových klientov v roku 2026 sme si predstavili výnimočný darček. Je to taká špeciálna, limitovaná edícia umeleckého diela a máme tu dneska aj autora Luka Braseho. Ahoj, ja som veľmi rád, že si prišiel medzi nás. Tak porozprávať, čo si pre nás vytvorila, pre našich klientov. Vytvorili sme špeciálnu vec, dielo venované Žiline, dielo venované vám ako firme. Mám k Žiline vzťah, mám tu vzťah. Máme architektonické dominanty mesta, máme možno nejaké prvky, ktoré poznáme. To znamená bicykel, Sagan samozrejme, máme tu Tresku našu obľúbenú samozrejme, máme tu vlkov žilinských, nemôžeme opomenúť. Bulvár sa nám pomerne pekne zviecha, v reštauráciách perfektných. Vaša budova jedinečná, MGM svieti ako... To predikuje budúcnosť. Predikuje budúcnosť, to je vlastne, nechcem povedať, že Batman Gotham City, ale to je MGM. You are the MGM man, bringing up the light, prinášate svetlo, prinášate kvalitné služby. Je veľmi dôležité, že chápete ako firma realitná aj to, že umenie je dôležité, pretože ľudia, ktorí si kúpia dom, byt, čokoľvek, majú prázdne steny. Na tie steny patrí kvalitné umenie a je veľmi dobré, že to takto spoločne sme vytvorili niečo hodnotné pre vašich klientov.